tam budem tučná. Natáčaj ma buď z hora, alebo z boku. Ja musím uhadnúť maminine jedlo a mama moje. Iné najobľúbenejšie jedlo sú cestoviny. Áno. Drží furt dietu, takže neviem. Preto som začala točiť musical. No lebo všetci sa začali to. No preto, lebo som to raz videla u jednej kamošky, u viacerých. A som to chcela skúsiť, teraz ma to baví. A natáča furt vždy. Čo robíme spolu? Hádame sa, práve sme sa dohádali. Hádame sa spolu, v aute sme spolu. Presúvame sa spolu, natáčame videá spolu. Smejeme sa spolu. Čo si všetko. No. Napadla ma dobrá odpoveď, aby sme robili niečo spolu. Bože, mami, ty si čo si zjedla. Prišla s nápadom, že poďme natáčať na YouTube. A tak natáčame. Takže, ja mám viacej obľúbených kamarátok. Nemám, že iba jednu. Takže to sú z bývalej školy, z gymnastiky, potom z tejto školy, na ktorú chodím. A tak, jak som niekde spoznala. Že práve sme na ceste a ja a mama sa ideme práve stretnúť. Práve na ceste do Lučenca. Práve na ceste do Lučenca. Ideme sa stretnúť s 2 dievčatami, takže tak. Čiže mám rada svojich fanúšikov. Začali byť slávne. Slávne? Nie sme slávne, mňa ešte nikto na ulici nespoznal. Ja neviem, čo mám na to odpovedať. Tak ale spoznali nás už, mami. I 3 dievčatá. Určite nie sme. Česku, nie? Áno, veď boli sme v Prahe, v Brne, boli sme na Morave. Ale akože veľakrát sme boli, že zo súťaží. Na dovolenkách. Ale aj na dovolenkách, hej. To musím povedať. Na pivnej ceste do... To sme zabudli odpovedať a ani sa nám to už nezmestilo, že moje číslo je asi 3 a 11. Teraz ale ma stresuje, že ešte je aj hmla. 1, 5, 15. A ešte numerológia. Už sme raz odpovedali, ešte raz odpovieme. Čiže proste mama prišla s nápadom, poďme natáčať na YouTube, takže čo? Mami. Áno, lebo není žiadny YouTube kanál zameraný na matky a dcery. Presne tak. Teraz nás to baví. Aria striha videá. Vtipnejší zážitok. Povieme spoločný. Neviem. No, mami, povedz. Ktorý zážitok? Však ich máme kopec. Z natáčania či z normálneho života? Si zo života. Najvtipnejší. A fakt nejaká sprostosť. No, povedz názor na Justina Biebera. Koho? Justina Biebera. A to je kto? Ale neviem, kto je Justin Bieber. Kuchár? Spevák! Nejaký Justin je aj kuchár, nie? No, mám mladšieho brata. Že mami? Volá sa Alexander, my ho voláme Alex a bude mať 10 rokov a stále sa hádajú. Až dobre. A teraz je na futbalovom zápase, takže je preč. Takže tak. Takže každý vie. Moja najobľúbenejšia... Mama, nezapínaj rádio. A to tam nehaj. Moja najobľúbenejšia farba je modrá, alebo Tyrkysová, no. Tvoja, mami? Moja neonové, všetky neonové, 3-4